Dnes mám pre vás prekvapenie. Totálne potešenie. Nebudete tomu veriť. Jaký obrovský dôkaz v Biblii je o vychvátení. O vytržení. A že je na takom mieste, kde by sme ho nikdy nečakali. Existuje také zlaté pravidlo Biblie, alebo Božie. Boh má viacero zlatých pravidel. Napríklad, kto sa ponižuje, bude povýšený. Kto sa povýšuje, bude ponižený. To je Božie zlaté pravidlo. Hej. To, na čokoľvek sa pozriete v písme, tak tam vidíme. A jedno z takých iných Božích pravidel je to, že on vždycky dopredu povie, čo ide robiť tým, ktorí ho milujú, ktorí ho počúvajú. Preto napríklad vieme, že Abraham vedel o skáze v Sodomi a Gomori, Noé vedel o potope sveta a Jeremiáš vedel o skáze Jeruzalema. Viete, čo sa stalo, keď Nabuchodonozor dobil Jeruzalem? Prišiel do jeruzalemského väzenia. Pozrieť sa na Jeremiáša. A jak mu otvorili väznicu, a tam bol Jeremiáš, potupený, dobitý a tak ďalej, tak Nabucho na ňo pozerá, ja skracujem jeho meno, hej, ale je to Nabuchodonozor. Na ňo pozerá a hovorí, to si ty, ktorý si o mne prorokoval. Takže nakoniec vidíme, že Boží miláčikovia, ktorí ho berú vážne Boha, tak Boh má takú záľubu, že nikdy nič veľmi vážne neurobí bez toho, že by to dopredu tým, ktorí ho milujú, dal vedieť. Hovorí o tom Izajáš, hovorí o tom Amos, hovorí o tom, kričí o tom celá Biblia, že to tak je. Konkrétne napríklad Izajáš, keď to argumentuje Božím slovom, tak hovorí, no veď si len spomente na drevné veky, na dávne veky, že to tak vždycky bolo. Vždycky som oznámil niečo, čo nikto nevedel, len moji služobníci. A on je Boh, ktorý na úplnom začiatku hovorí to, čo bude na úplnom konci. A toto, čo vám teraz prečítam z knihy Daniel, to je také Božie oznámenie, taká Božia informácia, že vyváži všetko, čo Boh kedy dopredu povedal, dokopy voči tejto jednej jedinej informácii. Má takú hodnotu, je tak hlboká, je tak absolútne neuveriteľná. Hej. No a aby som vám o nej povedal, koľko mám času, že si mi to povedal? Koľko je hodín nemám? Poďte, koľko je hodín? Tak, ja sa... Amos 3.7. To ja viem, Amos 3.7 a Izaiáš 46.9. No, ale čo chcem povedať, ja niekedy schválne nehovorím tie, kde to je, aby som sa buď nepomýlil, ale aby som nenaučil ľudí čítať iba veršiky. Nech si to skúmajú, kde u Izaiáša to je, hej, alebo... Poďte. Musím vám niečo povedať, predsa len asi dva použijem papiere. Musím vám povedať, že všetko to začalo... My z knihy Job vieme, že to pokolenie od Adama až po Noého, lebo viete, že Noé bol 10. od Adama a Abraham bol 10. od Noáchovho syna Sema. A my sa divíme, že odkiaľ taký Matuzalem, alebo Noé, alebo Jared, alebo Sem a celé to pokolenie až po Abrahama, odkiaľ oni čerpali informácie o Bohu, keď nemali Bibliu. A keď čítate knihu Job, tak vidíte, že Job bol
spolužiak Abrahama, iba že nechodili do tej istej školy ani do triedy, ale boli vrstevníci, žili v tom istom čase. A či Abraham, či Job mali takú mega vieru a mali také poznanie Boha, že úplne žasneme nad tým. A oni, keď o tom svojom poznaní hovoria, napríklad Job, keď o tom hovorí, tak sa odvoláva na to, čo o Bohu im hovorili ich otcovia a aký to bol iba šepot jeho slávy. A aké to boli veľké veci. Odkiaľ to mali? Odkiaľ vedeli, že Boh zavesil planetu Zem na ničom? Odkiaľ vedeli to, že čo všetko Boh stvoril? A že to urobil za 6 dní a 7 odpočinul. Odkiaľ taký... No, odkiaľ to vedeli tí patriarchovia? No, je to na prvý pohľad veľmi akože tajúplné, ale na druhý pohľad je to veľmi jednoduché. Od Adama. Adam bol pristvorený. Adam v ráji chodil s Bohom. Adam v ráji počul od Boha veci, ktoré keď potom ešte žil 930 rokov, inak presne, ten deň nezomrel, len v ten deň bol oddelený od Božej slávy, ale 930 rokov žil a napríklad to, čo som vám rozdal, rodokmeň a roky písma, tak tam si všimnite, že Adam napríklad žil s Mahalelom, Kenanom, Enošom, Setom. Enocha už nestihol, ani Matuzalema, ani Lámecha, ani Noého. Ale on týchto patriarchov učil o Božej sláve. Učil o všetkých tých veciach. No a potom vidíme, keď je založená chaldejská ríša Ur Chaldejov v Mezopotámii, že zrazu si Boh povoláva Teracha a Abrama, aby vyšli z Ur Chaldejov a išli do Kanánu, do zasľúbenej zeme, lebo Boh má s nimi plán. A už v tej dobe je Abrahamová viera tak veľká, že keď mu Boh povie, zoberieš svojho syna, pôjdeš 3 dni cesty a obetuješ ho na vrchu moria, tak Abraham nepovie jediné slovo proti. Ja vám poviem, ja úplne žasne. Nemal Bibliu. Nemal žiadne zasľúbenia ako my a tak ďalej. Ale on neveril v drevo, v obrazy, v modly, v nejaký kameň, že by sa mu niekde v kúte Ur Chaldejov kláňal a vzýval ho, jak to robilo množstvo Chaldejov. Boh proste videl jeho vieru, ktorá bola vyložene postavená na tom, že keď nakoniec bola potopa sveta, tak Noé to prežil so svojimi troma synmi a Abraham sa narodil ako 10. od Séma. Od toho sú Semiti. A oni boli učení od Noého všetko, čo sa Noé naučil od svojich otcov, ktorí sa to naučili od Adama v ráji. Ja si ani len nedokážem predstaviť tú technológiu zatopeného sveta, keď oni rozumeli veciam, o ktorých sa nám ešte ani nesníva. Lebo to, že Adam dokázal dať mena všetkým zvieratám, tak si to len porovnajte s dnešnými nejakými vedcami, prírodovedcami, objaví nejakého pavúka na Antarktíde, neviem, či tam sú, ale keď ho objaví, dostane za to Nobelovú cenu a ten pavúk nesie jeho meno toho vedca. Ale Adam dal mena všetkým zvieratám. Boh tie zvieratá priviedol pred Adama a Adam dokonale vedel anatómiu tých zvierat. Dokonale tomu rozumel.
Rozumel vesmíru, rozumel úplne všetkému, lebo my nevieme, aký dlhý čas v ráji Adam chodil s Bohom, kým sa Boh rozhodol, že mu dá anestéziu malú a vyberie jeho rebro, to možno najmenšie, najkrajšie, a stvorí Evu. My vôbec netušíme, jaká tam bola časová prodleva. Ale to všetko Abraham vedel od patriarchov, od svojho otca Teracha, od svojich detkov. A s tou vierou žil a jedného dňa sa dozvedel, že ten Boh, ktorého miluje, ktorý všetko stvoril nebesia a zem, že ten Boh, jediný, skutočný, pravý, živý, od neho chce toho syna, ktorého miluje. A Abraham urobil takú vec, že tomu synčekovi dal to drevo niesť. A keď sa o ten synček na prvý deň cesty pýta, ocko, máme, všetko máme, máme oheň, máme drevo, máme oltár, veci na oltár, len nám chýba ovečka. Kde je ovečka, ocko? A Abraham, počúvajte, čo urobil. Abraham, to Pavel povedal, to ne, akože nie, že ma teraz dačo napadlo. Pavel to povedal o Abrahamovi. Abraham uveril, urobil to, že uveril v nádeji tam, kde nebola nádej. Boh mu nepovedal, že vieš čo, daj mi svojho syna, keď mi ho dáš, ja v poslednej chvíli zasiahnem a ty ho nebudeš musieť obetovať. Žiadnu takú nádej nedostal. Ale Abraham uveril Bohu v nádeji tam, kde nebolo žiadnej nádeje. A preto odpovedal svojmu synovi Izákovi a povedal mu, neboj sa, Boh sa o ovečku postará. A iba Abraham vedel, že to ovečko je Izák. Len sa vžite do jeho situácie, kto máte deti, alebo kto máte jedináčikov, lebo Izák bol jediný syn Sáry a Abrahama. A teraz ho to Sáre ani nemohol povedať. Ona by vzburila celý kmeň a zlikvidovali by Abrahama. Ja ti dám. A ešte by mu argumentoval, on bol zasľúbený, nám ho slúbili anieli, Boh nám ho slúbil. A chceš povedať, že ten istý Boh nám ho berie? Takže Abraham to nepovedal. Nečítame v Biblii, že by to riešil so Sárou. Ale zobral Izáka a išiel tou cestou 3 dní. A 3 dní Izák nevedel, že on je tá ovečka. Ja som vám chcel s Danila hovoriť, ne, dneska. Tak ja neviem, prečo som tam, ale ja si nemôžem pomôcť. Ja fakt. Ja už nikdy nesmiem hovoriť, čo ja budem kázať. A vždycky to je inak. Úplne inak. A toto je stále. Takže ja som nepoučiteľný. Ale ospravedlňujem sa. Ten príbeh musím dokončiť. To je... V poslednej chvíli ho zviazal. Viete si predstaviť? Ja neviem, koľko mohol mať rokov. 8, 12? Viac? 16 myslíš, alebo tak? To už by možno mal aj problém ho zviazať. No, v každom prípade ho zviazal, položil ho na oltár, natiahol sa s nožikom, s dýkou a vtedy počul, ako mu anjel z neba hovorí, zastav sa, Abraham. Teraz už viem, že ma miluješ. A že si mi neodoprel ani svojho jediného syna. A pretože si urobil túto vec, ja, keď o tom hovorím, mám vždycky takú bázeň,
Lebo Boh nebies, všemohúci Boh, bezvýznamnému Abrahamovi, o ktorom by sme v živote nič nevedeli, tak zrazu Boh nebies hovorí Abrahamovi, pretože si urobil túto vec, že si bol ochotný zabiť svojho syna a obetovať mi ho na vrchu moria, tak ťa požehnám tak, že keby niekto vedel spočítať hviezdy nebies, ten spočíta tvojich potomkov. A keby niekto vedel spočítať piesok mora, tak ten bude vedieť spočítať tvoj ľud. A kamkoľvek len pozrie tvoje oko, kamkoľvek len pozrie, to je zem, ktorú ti ja, Boh nebies a zeme, dávam do dedictva. Je to tvoja zem. Je to moja zem a ja ju dávam tebe. A v tebe budú požehnané všetky jazyky, čelade, pokolenia zeme. V tvojom mene, Abraham, budú požehnané všetky národy. A tak vznikol Izrael. Tak vzniklo židovstvo, semiti. A tak začal najväčší hriech na tomto svete, antisemitizmus. Ten druhý bol, že neveria vo mňa, povedal Pán Ježiš. Ale ten prvý, tá nenávisť k Židom, pretože počul to nielen Abraham, počul to aj diabol. V tebe budú požehnané všetky národy zeme. A keď toto vieme, že Boh urobil takú zmluvu s Abrahamom, potom s Izákom a potom s Jakobom, a celý ten príbeh Izraela až do momentu, kedy prichádza babylonské zajatie, ktoré bolo na 70 rokov a jeden z prvých presídlených Židov do Babylona z Jeruzalema bol Daniel. V tínedžerskom veku možno mal 17-18 rokov. On videl, ako zabili jeho mamu, jeho otca, jeho strikov. On bol zo šlachtického židovského rodu. Niekto, kto veril písmam, niekto, kto bol vychovaný podľa zákona, niekto, kto jednoducho miloval Boha Abrahama, Izáka a Jakoba. Poznal tie zasľúbenia, ktoré dal Boh Abrahamovi. Lebo mali Tóru. Čítali Tóru v synagógach každú sobotu. A zrazu ten Daniel ide do babylonského zajatia presne podľa proroctva, ktoré povedal Jeremiáš. Ak nebudete činiť pokánie, príde Nabuchodonozor a zrovna Jeruzalém zo zemou zničí chrám a vás zoberie do zajatia. A presne to sa stalo. A teraz prichádza moment, ktorý preskočím veľmi veľa udalostí. Daniel, potom Sedrach, Menzach, Abednego sú v babylonskej ríši oddelení preto, aby slúžili Nabuchodonozorovi. On si jednoducho tých synov, šlachticov židovských, vybral preto, aby sa učili jazyku Chaldeov, umeniu Chaldeov, vede Chaldeov, čarodejnictvu Chaldeov. Proste tam bol samý čarodejník a vedomec a neviem kto, kým neprišiel jeden sen od Boha. Ja, keď už on myslím na ten sen, tak si predstavte, že Nabuchodonozor všetkých tých múdrych, tých vedcov, tých úplne, že keby sme ich počuli, akí to boli múdrci, tak by sme ani nevedeli pozdraviť. A on si ich zavolal a povedal, počúvajte, mal som sen. A ešte teraz sa z toho sna klepem. Povedzte mi výklad toho sna. A oni, samozrejme, kráľu, veď o toho tu sme, tak dobre živení, a máme také funkcie a tak ďalej. Len nám povedz ten sen a hneď ho budeš vedieť. A Nabuchodonozor, ja viem,
Vy chcete získať čas. Kdeže ja vám nepoviem sa, vy mi ho poviete. A preto budem vedieť, keď mi ho poviete, že mi ho aj vyložíte. Že len tak nepoviete z brucha nejaké veci. A oni, o kráľu, ale takú vec nikdy nežiadal kráľ. Žiadny. Aby niekto mu povedal, čo sa mu sníval. To môžu len bohovia. A my vieme, že bohovia nemajú obydlie s ľuďmi. Keď toto mu vysvetovali, tie mudré reči, že vraj bohovia nemajú obydlie s ľuďmi, Nabuko sa tak rozhneval, tak brutálne sa rozhneval, že okamžite Ajochovi rozkázal, to bol veliteľ jeho pretoriánov, ale babylonský, okamžite mu rozkázal zabíjať všetkých mudrcov. Až prišli k Danielovej bránke. Ja presne neviem, na akom internáte tam býval, a či mali bránku, ale viem, čo urobil Daniel, je obdivuhodné. Ja myslím, že by som sa možno zachoval pri svojej povahe tak, ako on. Ja by som asi urobil to, čo on. Lebo analyticky to tak hodnotím, on v podstate urobil jedinú možnú vec, ktorú urobiť mohol. On povedal tomu Ajochovi, počúvaj, povedz kráľovi, že ja viem, ja to viem. Len nech mi ja dá jeden jediný deň. A prídem a všetko mu poviem. No, zachránil si život o jeden deň, ne? Či na skutku mŕtvy, alebo ešte o jeden deň predlží, tak ale mal deň na to, aby volal k Bohu. A on to presne preto urobil. Hneď poslal telegramy, faxy, maily Sedrachovi, Mezachovi, Abednegovi. SMS-ky hlavne, pardon. Modlite sa. Máme len 24 hodín života. Keď nám to Boh nezjaví, skončilo všetko. A on sa začal modliť, jeho sukmeňovci, jeho súdruhovia, jeho bratia, ako píše Rohaček. On jediný použil výklad súdruhovia na bratov. A Boh mu dal sen. Boh mu dal sen. A keď prichádza Daniel pred tvár Nabuchodonozora, nikto tomu neverí, že toto je možné. Aby on, ten mladík, ktorý nemá ani 20 rokov, aby mu vyložil ten sen. Ale nikto ten sen nepozná. Takže nikto nič nevie. Len každý vie, že tam ide všetkým o život. Keď teraz Daniel neprehovorí, všetci tam zomrú a ich domy budú obrátené na hnojisko. Aj s rodinami, aj s deťmi. A teraz si predstavte, Daniel mu povie ten sen. Ty kráľu si videl zlatú hlavu. Videl si veľkú postavu, veľkého muža. Hlavu mal a vlasy zo zlata. Ramena mal zo striebra. Prsia a boky mal z bronzu. A nohy mal zo železa. A prsty čiastočne z hliny a čiastočne zo železa. Kráľu, tá zlatá hlava, to si ty. Ale po tebe príde Medoperské kráľovstvo. A po ňom príde Grécke kráľovstvo. A po ňom príde Železné kráľovstvo. A po ňom príde z vrchu veľký kameň, ktorý padne na tú sochu. A tá socha sa premení na plavy, ktoré rozháňa vietor. Lebo ten kameň, to je skala vekov, spravodlivosť vekov. A keď príde, rozdrtí všetky kráľovstva tohto sveta na prach. A tomuto kráľovstvu, ktoré padne z nebies ako skala vekov, tomuto kráľovstvu nikdy nebude koniec. Bude to večné kráľovstvo. A počúvajte, čo robí Nabuko. Nabuko, ktorý práve chcel vyvráždiť pol Babylona,
došlo, že s ním hovorí Boh neba. Lebo nikto nevedel jeho sen. Možno ani on ho už nepoznal a zabudol. A zrazu to počuje, čo sa mu snívalo, aj výklad. Viete, čo urobil Nabuko? Padol na svoju tvár a triasol sa pred Danielom. A Daniela nenapadlo nič múdrejšie, ako mu povedať, keď sa tak triasol a tam plakal pred ním, ako kráľ, no, keby sa to zdalo za dobre, že ja by som bol predseda vlády, tak mám návrh na troch ministrov. A takto Daniel vládol v Babylone až do prvého roku kráľovania Cyrusa. Kyrosa. Viete si predstaviť tie otočky biblické? Byť Jozef a egyptský faraón, hej? Byť Daniel a toto. Oni prešli obrovským súžením vo svojom živote. Či Jozef, či Daniel. A preto sa pri nich Boh tak oslávil. Lebo oni v tom súžení nezapreli svoju lásku k Bohu. Neprestali dúfať v Boha, ktorého nikdy nevideli. A oni štyria boli kleštenci, vykastrovaní. Nemohli mať rodiny, nemohli mať manželky. Oni boli oddelení preto, aby celý život slúžili kráľovi. A napriek tomu nereptali. Nestažovali si. Prijali svoj život s vďačnosťou od Boha. A preto ich Boh tak povýšil. Potom vidíme, že ešte mnohokrát prešli rôznymi skúškami byť pec, byť jama levov a tak ďalej. A Jozef, jak musel prejsť. Nedávno som počul takú myšlienku, musím vám ju povedať, že jak sa tvorí verejná mienka. Viete, ako sa tvorila verejná mienka v Jozefovi? Dvakrát strátil svoje šaty. Raz, keď tie šaty z neho to pestrofarebné strhli jeho bratia, lebo žiadna genderová ideológia tu nebude. Duhové šaty mal. Oni ho strhli z neho, bol nahý. Predali ho do otroctva. A tie šaty svedčili, že on je mŕtvý, lebo to zmiešali s krvou zviera. Prišli k Jakobovi a vôbec nešetrili jeho šatiny. V ten deň, keď mu oznámili, že Jozef je mŕtvý, ho odsúdili na totálne trápenie. To ani nechcem komentovať. Ani nemôžem. A tie šaty robili verejnú mienku. Jozef je mŕtvý, ale mŕtvý nebol. A druhú verejnú mienku, viete, čo robilo u Jozefa? Druhé šaty. Už nie tie s duhami. Ale keď išiel k Putifarovej žene, ona mala korpus delikty v ruke. Chcel ma znásilniť. A on utekol nahý. Verejná mienka o Jozefovi, že to bol smilník. A dali ho do väzenia. Putifar sa nad ním zmiloval. Možno vedel, čo robí. Určite vedel, čo robí. Ale Boh ho ochránil. A teraz si predstavte, že šaty Jozefove, aj tie, čo strhli z neho bratia, aj tie, ktorá strhla Putifarova žena, boli mienkotvorné. Tak si viete predstaviť, akú cenu má verejná mienka. Čo si ľudia o tebe, o mne, o nás myslia. Na tom nezáleží. Dôležité je to, čo si o tebe myslí Boh. A jak Jozef, tak Daniel mali brutálne ťažkú štartovaciu čiaru do nejakého reálneho, normálneho života. Jozef bol vo väzení, kde nemohol vidieť slnko. A bol tam do svojho veku 30 rokov. A keď mal 30 rokov, tak ho behom vyhnali z väzenia, aby ho
po tej ceste, ak bežal, osprchovali a oholili, aby sa mohol postaviť pred faraóna. A faraón, jaký mal problém? Ten istý, čo Nabuko. Ten istý. Sníval sa mu sen dvakrát. Ale nechcel po Jozefovi, aby mu povedal tie sny. Len nech mu vyloží, lebo žiaden mudrc v Egypte to nevedel vysvetliť. Wow, 7 klasov chudých, tučných. 7 kráv tučných, chudých. Nikto nevedel si poradiť s tým. A keď Jozef otvoril svoje ústa, faraón nepadol na svoju tvár. Faraón dal dole pečatný prsten a dal na ruku Jozefu. A povedal, len ten trón a ten prsten bude rozdiel medzi nami. Ty budeš vládnuť v Egypte, lebo s tebou je Boh nebies. A toto je Izrael. Toto je presne to, že Boh slúbil Abrahamovi, keby niekto spočítal hviezdy a piesok, tak ten spočíta, koľko bude Jozefov, Danielov, Izakov a tvojich potomkov. A teraz sme pri Danielovi. Zrazu Daniel píše, že prišiel z nebies za ním jeden muž. A ten muž je ten istý, počúvajte dobre, ten muž je ten istý, ktorý prišiel k Márii a jej oznámil, že sa jej narodí Boží syn. A že nazve ho meno Ježiš. A že on vyslobodil ľud Izraela z ich hriechov. Za Danielom prišiel Gabriel, ktorého som videl vo videní tam na počiatku a dotkol sa ma nejako o čase večernej obeti. A dal mi rozumieť a hovoril so mnou a povedal, je to inak Daniel 9. kapitola. Ja to čítam už od 22. veršu. A hovorí Gabriel Danielovi, pri počiatku tvojich pokorných prozieb vyšlo slovo a ja som prišiel, aby som ti ho oznámil. Lebo si veľmi ľúbi. A tak pozoruj na slovo a rozumej videniu. A teraz prichádza jedna z najväčších, najsilnejších, najneuveriteľnejších proroctiev Biblie kvôli tomu, že Boh na začiatku hovorí to, čo bude na konci. 70 týždňov je vymerané vzhľadom na tvoj ľud a na mesto tvojej svetosti na Jeruzalém. Uzavrieť prestúpenie, zapečatiť hriech, pokryť neprávosť a priviesť spravodlivosť vekov. Zapečatiť videnie i proroctvo proroka a pomazať svätyňu svätých. A teraz. A vec Danielu a rozumej, že odkedy vyjde slovo navrátiť Izraela do zeme ich otcov a vystaviť Jeruzalém až po pomazaného vojvodu a iné preklady hovoria až po zabitie Mesiáša bude 7 týždňov a 62 týždňov. A zase bude vystavená ulica a priekopa a to sa bude diať v úzkosti časov. A po 62 týždňov bude zabitý Mesiáš. A nebude ho. A mesto i svätyňu skazí ľud vojvodu, ktorý príde a jeho koniec bude ako záplava a vojna až do konca určeného pustošenia. A uzavrie pevnú zmluvu s mnohými za jeden týždeň a v polovici toho týždňa urobí to, že prestane byť na obeť aj obetný dar obilný a na krídle ohavnosti poniesie sa pustošiteľ a to až sa úplná záhuba a to, čo je určené, vyleje na pustošiteľa. Ja sa tu dotknem iba tých týždňov. Lebo keď tomu porozumie človek, tak zrazu bude vedieť, že je v epicentre
Božích proroctiev v Biblii. Že toto je centrum proroctiev. Centrum všetkého, o čom písmo, o čom Pán Ježiš povedal, že nebo a zem pominú, ale moje slova nikdy nepominú. Lebo skôr je možné, aby aj nebo, aj zem pominuli, než aby sa jedna jota, jeden dlžen, jedna bodka, jeden punktík nenaplnil z týchto slov, ktoré povedal Boh. A je veľmi zaujímavé, že o Mesiášovi tu hovorí Gabriel, Danielovi, ten istý Gabriel, ktorý neskôr prejde nejakých 500 rokov, toto hovorí, necelých 500 rokov, toto hovorí Mária. A teraz, keď by sme mali vedieť, o čom tam hovorí, lebo 7 týždňov a potom 62 týždňov a po 62 týždňov, to sú týždňoroky. My pozerajúc na minulosť, to vieme odvodiť, že keď je tu reč, tak je tu vlastne reč o 70 týždňoch, je vymerané vzhľadom na tvoj ľud a na mesto tvojej svetosti. Inými slovami, Gabriel povedal Danielovi, že Boh vymeral pre Izrael už iba na svete, ktorý poznáme dnes, už iba 70 týždňov. A bude koniec svetu, bude skonanie tohto veku. Príde kráľ kráľov a pán pánov a ustanoví Božie kráľovstvo na tomto svete. A preto začíname 70-kou a keď ju vynásobíme 7 rokmi, lebo ten týždeň, to je 7 rokov, jeden týždeň je 7 rokov a je tu 70 týždňov, takže 70 krát 7 rokov je presne 490 rokov. Ale počúvajte, čo tam hovorí ďalej. Toto je inak základné počítanie tých týždňov. Hovorí, odkedy vyjde slovo navrátiť Izrael z toho Babylona, kde je dnes. A vystaviť tie múry, ktoré Nabúko rozbil, porozbial ich, lebo Židia sa bránili. 2 roky sa bránili. Takže Nabúko musel poriadne rozdúpať múry Jeruzalema. A Jeruzalem to nebola, akože, to bolo poriadne veľkomesto. A tu hovorí, odkedy vyjde slovo navrátiť Izrael a vystaviť Jeruzalem, až po pomazaného vojvodu, bude 7 týždňov, bude 7 rokov, krát 7, 49 rokov, a 62 týždňov. 62 krát 7, to je veľmi jednoduché. Bude 7 týždňov a 62 týždňov. 7 krát 7 je 49 rokov, 62 krát 7 je 434 rokov. A potom hovorí, a po 62 týždňov, čiže toto je o vystavení Jeruzalema, ale toto je po 62 týždňov, toto je o tom, že bude zabitý Mesiáš, vyťatý pomazaný a nebude ho. A keď to všetko zrátame, tak máme 483 rokov. Keď zrátame tých 49 rokov, ten týždeň, a keď zrátame tých 62 týždňov, ktoré boli prorokovaní, kedy bude zabitý Mesiáš. Je to vlastne ten istý rok, kedy Mesiáš na základe proroctva Zachariáša prichádza na osrati do Jeruzalema. Lebo prichádza na Pesach. A celý Jeruzalem je na nohách kvôli tomu, lebo Pán Ježiš pred 2 týždňami skriesil 4 dni mŕtvého Lazara.
Takže keď Pán Ježiš na ostatí prišiel do Jeruzalema, presne po 62 týždňoch, tak celý Jeruzalem kričal hosana. A všetci stlali svoje rucha na zem a palmové listy, lebo vedeli, že to je Mesiáš. Vedeli, že nikto nemá moc niekoho vzkriesiť z mŕtvych, uzdraviť slepého od narodenia alebo uzdraviť 10 malomocných, ktorí sa prišli ukázať kňazom. Veď Eliáš uzdravil iba Námana Sýrskeho. Nikto niečo také nikdy nepočul, že by toto sa stalo v Izraeli. Takže všetci vedeli, celý Jeruzalém, nikto o ničom inom nehovoril, o tom, kto je Ježiš. Že je to Mesiáš. A on prišiel na osľať. Presne ako Zachariáš povedal, tvoj kráľ prichádza k tebe na osliati, na žrebcovi oslic. To je zaujímavé, nie? Jaký je Boh detailista v Biblii, že na osliati, na žrebcovi oslic. Aby bolo naveky všetkým jasné, že akýkoľvek Mesiáš v tomto storočí, keď príde, nepríde na osliati, ale príde na limuzíne, alebo na vrtulníku, alebo príde, ja neviem na čom, ale nemôže prísť na osliati. Lebo to by bolo absolútne neprirodzené. Nikto by mu to neuveril. Ale počúvajte, teraz sa vrátme k tým rokom. Máme tu na 483 rokov a chýba nám obyčajných 7 rokov do 490 rokov. A Daniel počul od Gabriela na začiatku, že Boh nebies vyberal Izraelu na tomto svete už len 490 rokov. A odkedy bude zabitý Mesiáš, prejde 483 rokov. A potom má Izrael už iba 7 rokov. A my sme svedkami, že odvtedy, čo bol zabitý Mesiáš, a čo vstal z mŕtvych a posadil sa po pravici nebeského Otca, prešlo skoro 2000 rokov. Prečo ten posledný týždeň nie a nie začal? Prečo? No preto, lebo je tu niekto, kto to zdržia. Niekto, kto jednoducho vstúpil do toho, čo kázal Pavol. Vstúpil s milosťou, ktorú Židia odmietli. Ale kto ju prijal? No tí, ktorým Boh Abrahamovi slúbil, v tebe budú požehnané všetky národy. Prijali to všetky národy. Chápete ten detail zmluvy, ktorú urobil Abraham, Boh s Abrahamom? V tebe budú požehnané všetky národy. Prečo? Pretože oni toho zabitého Mesiáša prijali ako Božieho syna do svojho srdca, ako spasiteľa, ako svojho jediného vykupiteľa, ako Boha zjaveného v tele, ako Otca večnosti. A preto v tebe budú požehnané všetky národy. A teraz tu je tá radosná a potešujúca správa. Odkedy sa cirkev z tejto zemi odsťahuje do otcových príbytkov? To je Rimanom 11. kapitola 25. verš. Odkedy plnosť pohanov vojde niekam, vtedy začne ten posledný týždeň pre Izrael, ktorému to vymeral Boh. A preto musí prísť vychvátenie. Preto nečakáme, že Pán Ježiš príde na Oliveckú horu.
Lebo najprv musí prísť pre nás a z tejto zemi nás odsťahovať do otcových príbytkov, aby Izrael, po tom, čo bola 2000-ročná pauza medzi 483. rokom a poslednými 7. rokmi. A toto rieši iba vychvátený. Nič iné to nemôže poriešiť. Preto nezažijeme posledné súženie sveta. Lebo dokým sme tu, na tomto svete cirkev, Izrael nemôže mať naplnených posledných 7 rokov, ktoré mu vymeral Boh ako 70 týždňov. A teraz poslednú vec, ktorú vám chcem povedať. Ja som sa do toho tak zahlbil, že ma to nevedelo pustiť. A prišiel som na niečo, na čo som nemal ako prísť celých 40 rokov, keď čítam písmo alebo počúvam nejaké kázne o tom, nemal som šancu to pochopiť, čo vám teraz poviem. Keď sa vás spýtam, že koľko rokov mal Pán Ježíš, keď začal svoju službu? A teraz sa vás spýtam, dajte mi písma na to. Dokážte mi to s písem, že mal 30. Je to domienka. Vychádzame z domiena. No a ďalšia vec je... Ďalšiu otázku vám dám. Ako vieme, koľko rokov bol Pán Ježiš s Matúšom, Marekom, Lukášom, Jánom a synmi Zebedeovými a s ich mamou, ktorá stále chcela, aby oni tam sedeli alebo tam? Dokedy vás ponesiem? Koľko rokov to nesol Pán Ježiš? Keď poviete 3 roky, 3,5 roka, ja vám znovu poviem a dáte mi písma, alebo máte zas domienky? Lebo ja som takisto uvažoval. Ja som mal domienky, predpoklady. A nemal som žiaden dôvod tomu veriť alebo neveriť. A to už aj z toho dôvodu, že to nie je až taká rozhodujúca vec. Ale keď vám poviem, že Pán Ježiš na poslednej večeri povedal, už viac nebudem piť z tohto viniča s vami, inak ako v kráľovstve Božom, tak on bol trikrát na večeri v Jeruzaleme na Pesach. Trikrát prišiel do Jeruzalema jazdiac na ostrati so svojimi učeníkmi. Alebo na ktorý? Na Sukot bol trikrát v Jeruzaleme, alebo... Viete čo? Ja nechcem byť teraz za frajera, lebo ja som úplne, akože včera vyšiel z besiedky v tom, čo vám hovorím. Ale chcem vám povedať, že tu je jedno slovo u Daniela, a to je 25. verš, 9. kapitola. A ja to nikomu nevnúcujem, pozor, ja tu nechcem hovoriť z patra. Hej. Ja fakt som rád, že som rád. Úplne vážne. Daniel, 9. kapitola, 25. verš hovorí, ale vec a rozumej, odkedy vyjde slovo navrátiť Izraela a vystaviť Jeruzalém. Odvtedy môžeš začať počítať tie týždne roky. Jak to povedal jeden bratček Marek, taká pietiletka, ale to nie je pietiletka, ale sedemletka. Týždne roky, 7 rokov. Od toho momentu, odkedy vyjde príkaz. Ale ja, keď som sa namáhal s tým, že som to počítal od kráľa Kyrosa, Cyrusa, niektoré preklady hovoria, tak mi vyšlo to, že Pán Ježiš by sa nikdy nestretol s Ponským Pilátom. Nikdy. A aby som mohol toto vypočítať, odkedy vyšlo nejaké slovo medoperského kráľa vystaviť padlé múry Jeruzalema, tak som musel zohľadniť to, že zároveň, keď Pán Ježiš bude zabitý ako Mesiáš, tak predtým musel stihnúť 6 rokov života Herodesa. Lebo vieme, že Jozef s Máriou utiekli do Egypta.
lebo chceli zabiť dieťatko, Betlehem bol vyvraždený. A čo vieme, anjel prichádza do Egypta a hovorí Jozefovi, môžete sa vrátiť, lebo pomreli tí, čo hľadali dušu dieťatka. A po 6 rokoch sa Jozef, Mária a pán Ježiš vrátili, keď Herodes zomrel. Toto nám musí sedieť. Potom pán Ježiš musel zažiť Ponského Piláta. Nemôžeme tie roky počítať od momentu tak, že nám vyjde Cyrusov dekret o výstavbe chrámu Jeruzalema a zistíme, že v nejakom prípade by pán Ježiš nestihol Ponského Piláta. Lebo história, všetky historické, Josephus Flavius píšu o tom, že on bol ukrižovaný za Ponského Piláta, za vlády protektora. Takže máme tu jedného vládára, druhého vládára a zrazu nám ostáva jediný vládár, od ktorého veku jeho vládnutia to môžeme počítať a máme písmo k tomu. Je to 2. kapitola Nehemiáš. A tam sa dozvieme, že Nehemiáš robil kráľovského čašníka. Inými slovami, najprv sa napil tej otrávenej vody, až potom ju dal kráľov. On bol degustátor na to, či to, čo pije kráľ, nie je otrávené. Mal takú dôveru kráľa, Nehemiáš. A on nikdy nesmel byť smutný pred kráľovou tvárou. Akože dnes nemám náladu, tak budem takto chodiť pred kráľom. Kdeže? Tam som musel byť povznesený, profesionálne naladený a vždycky mať nejaký vtip po ruke a proste život je cool, hej? A zrazu sa na ňo divá, ja to meno neviem z pamäti, lebo si vždycky lávam pri tom jazyk, zrazu sa v 20. roku svojho kráľovania Artaxerxes divá na Nehemiáša a hovorí mu neuveriteľnú vetu. Ty si smutný? To akože, to je vtip. A Nehemiáša si tak obľúbila kráľovna Artaxerxesa, neviem, jak sa volá. Som rád, že vyslovím jeho meno a nie ešte jej. A hovorí, čo sa stalo? Povedz nám. A on, som smutný, lebo múry Jeruzalema sú rozvalené. Mesto mojho Boha, mesto, v ktorom prebýva Božia sláva. Preto som smutný. Ja si to ani nedokážem predstaviť, nenabral odvahu toto povedať. A kráľ mu hovorí, a čo máme urobiť? Pošlite ma s dekretmi, s výnosmi, že mám tie múry opraviť. A kráľ na, Nehemiáš, a kedy sa vrátiš? Ako dlho ťa budeme postrádať? Za chvíľku som späť. Co by dúb, na otočku. Len ma tam pošlite. Viete, kedy to bolo? V 20. roku kráľovania Artaxerxesa. Viete, kedy to bolo? Bola to presne polovica jeho vlády. Vládol 40 rokov. A v polovici jeho vlády je 20 rokov. A v polovici jeho vlády vydal Nehemiášovi dekret, aby vystavil múry Jeruzalema. A celá kniha Nehemiáš o tom hovorí. A teraz počítajte. Je to pred našim letopočtom, lebo Artaxerx vládol od roku 465 do roku 424 pred našim letopočtom. A polovica jeho kráľovania je rok 444, aby náhodou niekto nezabudol, 3 štvorky si každý zapamätá. Aj ten, čo prepadol z matematiky. Aj ten, čo mal trojku schovania a prepadol z matematiky. Takže polovica je 444 a môžeme začať rátať 69 týždňov. 62 plus 7. Presne o 49 rokov
bol konečne vystavené múry Jeruzalém. A presne potom o 62 krát 7 rokov, o 434 rokov, prichádza Pán Ježiš na osati do Jeruzalému. A viete, koľko má rokov? Nikomu to nemnúcuje. Možno, že to prehodnotím ešte, a možno, ale neviem si predstaviť. Gabriel to hovoril aj Márii. Augustus vtedy prikázal sčítať ľudí. Čiže máme tu Ponského Piláta, máme tu Augusta, máme tu na Artaxerxesa. A keď to všetko dáme dokopy, tak vychádza to, že Pán Ježiš, keď prišiel na oslati do Jeruzalema, mal 39 až 40 rokov. Neuveriteľné. 40 je Boží podpis. Viete, na tom nezáleží, či mal 27, 30 alebo 40. Ale viete, na čom záleží? Že vtedy sa naplnili písma. Presne ako Boh slúbil, to centrálne prorocké slovo, kedy bude požehnaný v tebe, Abraham, celý svet. Len preto, že si mi neodoprel svojho syna. A kto by tebe dobrorečil, toho ja požehnám. Kto by tebe zlorečil, toho ja prekľajem. Takú zmluvu urobil Abraham, Boh s Abrahamom, iba preto, že Abraham nelutoval mu dať svojho syna. A že tam, kde nebolo nádeje, Abraham uveril v nádeje. Ja som z toho úplne fascinovaný. A keď dnes počujem antisemitov v cirkvi, tak viete, nad čím rozmýšľam? Či sa ich to zasľúbenie Abrahama týka? Lebo kto by tebe zlorečil, toho prekláje. A kto by tebe žehnal, toho požehná. A dneska počujem kázať antisemitov, o sionizme, o tom, že Židia sa dohodli, aby zničili tento svet. Je mi úplne, kto s kým sa ako dohodol. Úplne jedno mi to je. Ja len viem to, že Boh urobil zmluvu s Abrahamom, aby, keď sa naplnia tieto rokmi, priviedol spravodlivosť vekov. Zapečatil svätyňu svätých. Ospravedlnil hriech na tele Kristovom, na tele Božieho syna. A toto zvestoval Gabriel Danielovi. A my sme, tým končím, my sme vlastne pred odchodom domov. Lebo my vlastne zdržujeme tých posledných 7 rokov, ktorý Boh dá Izraelu, aby bol spasený celý dom Izraela, zvyšok Izraela. Pretože keď Boh dokončí plán s cirkvou a príde pre ňu na oblaky, potom sa spolu s otcových príbytkov s cirkvou vráti na zem, aby zachránil Izrael. A medzi tým Izrael, tu to čítame v Danielovi, urobí zmluvu s Antikristom. A pri prvých 3,5 roka bude zradený Antikristom. Ja už teraz nechcem o tom a tak ďalej, to by bola druhá hodina. Ale poviem na záver len toľko. Tak ako svojho času Boh poslal svojho syna, aby spasil celý svet. A my sme toho svedkami, že toto sa stalo. A že to bolo vymerané od Boha. Bolo to presne stanovené. Boh nepracuje s niečím, že my to nevieme skontrolovať, overiť, nájsť v písmach a svoju vieru mať postavenú na zdravom rozume a na viere. Boh tak nepracuje. Boh pracuje presne tak, aby sme používali zdravý rozum. Boh chce, aby sme používali vieru i zdravý rozum. A my sme práve svedkovia, keď čítame písma, že tá historická udalosť písem je tak isto pravdivá, ako tá duchovná správa písem. A tá duchovná správa je to, že aby mohol Izrael
dosiahnuť spásu, cirkev sa musí odsťahovať z tejto zemi, byť evakuovaná. Musí prestať byť prekážkou. A vtedy sa začne odpočítavať 70. posledný týždeň, ktoré Boh vymeral Izrael. Žehnajte Izrael, Židom. Lebo Boh urobil s celým svetom zmluvu skrze Abraham. Nie skrze nejakého vládcu Ameriky, alebo Ruska, alebo Číny. Skrze ľud Izrael. Skrze Abrahama, Izáka a Jakoba. Nech je velikánske Maranata v Nazáre. Amen.